Ahoj, já jsem Tomi 77 a vítajte pri 7. dielni série Space Engine, čo kecam, Star Trek Online Federation, teda New Federation, ak sa to nazvať. Čo sa stalo od minulých dielov je to, že pridali kopec nových postav a nové veci, takže dneska nekúkneme sa na ne, ale kúkneme sa na niektoré veci. Ja som už Space Engineers v videu slúbil, že budeme dneska mať niekoľko tajemnot, aby ste nemuseli. Vy ste nejako seba prizerali, že čo vlastne robím, aby ste nemuseli. Takže ja si prejdem nejaké 3 alebo 4 misie dneska. Samozrejme, že keď budem upgrade, vlastne to určite budem na Lieutenant Commander, predpokladám, že. Áno, Lieutenant Commander na nadporučíka. Tak si pozrieme novú loď alebo nové výmožnosti, ktoré budem môcť kúpiť. No. Oh, toto je zo Star Treku Discovery. Mimochodom, pred, neviem kedy to vyjde, ale 9. 9. 19. vyšiel nový diel, posledný deň diel z druhej série Star Treku Discovery. A to je Pau, jeho tu poznáme, dobre. Z jeho seriálu. No a jednoducho tam hrali. Okay, ja som zabudol, dlho som hrozne nehral, takže ja sa musím v tom zorientovať. Čo to tu máme najprv? Čo si môžeme dať nové, sa ešte najprv pozrieme. Equip, no, nothing. Áno, toto sme minule kupovali, takže všetko by malo byť ako zo starých čias, predpokladám. Áno. Takže, môžeme začať. Dobre, ale predtým, než začneme, tak ešte si aspoň povieme, že kam ideme na akú misiu. Dobre, takže ja sa ťa vidím z našeho systému. Budeme sa hlásiť zrejme na 24, ktoré je základne, ktorá sa hádza tam, myslím, že kde sme minule boli aj. Ešte som si není istý, myslím, že to je tam. A dostaneme tam nové rozkazy. Takže, kým sa to všetko načíta. O, vidíte, sú tu úplne nové lode. USS Cairon? Vyzerá to ako USS Cairon. Že... Fú, pekná loď ale, musím povedať. Aha, áno, toto je z Mirror Universe, takže asi tak nejako. OK, tak ja tu mám už vyznačené, že kam máme ísť. Ja zadám do Kasae systém. To a maximálny warp. Ó, jak to krásne ideme. A začnem teda timelapsom. Ešte by som sa možno podotknúť, že čo to tu máme. No, iba autonavigate. A ešte sa pozrieme, že čo to tu vôbec je. Takže stratili sme kontakt s vedeckou stanicou v kasej systém a budeme ju zrejme musieť nájsť, opraviť alebo také niečo. To znamená, že neurobím timelapse a uvidíme sa až po tomto.
No, vidíte, už som povýšený a už mi dostali nejaké nové a tieto vecičky nové, takže poďme si ich pozrieť. Poprvé, už som teda nadporučík, ale to už všetci samozrejme, že vieme. Čo sa stalo na našich hodiach, poďme si teda pozrieť. A čo sa teda dostali. Ak sa nemali, dostali sme nejaký skill point, aj ground point, to je super. Takže my sa dáme do, aby sa projektili. Alebo viacej shieldov, neviem čo ešte by sme mohli dať. Ale skôr aby sme si toto purchase. A čo sa týka toho vlastne pozemného, tak by sme si mohli toto dať. Engineering, third fabrication. Dobre, dáme si toto, tuto. To sú iba také obmeny, čo sa tam kvôli tomu. Oh, a vlastne teraz môžeme si dať ešte novodobé veci. Takže my si vlastne nové možnosti. A čo sa týka túto, sme si všetko už vyzberali, pozerám. Že, áno. To znamená, že si môžeme pozrieť našu vočku teraz. Nič sa nám tu nezmenilo túto, ale mohli by sme si zabrieť novú vec. A to je anestézia, no tento smal hypospray, ktorý sa nám bude určite hodiť. O, bude sa mi jednoducho určite hodiť. OK, čo sa týka tohto, týchto vecí. Dostali sme novú zbraň a ja ju aplikujem sem dozadu. Či, čo sa nedá, prečo? Takže by sme si sem dali takúto. Áno, sem si dáme takú, sem si dáme taký pekný fotonový kanónik level 2. To by asi tak mohlo byť. Čo sa asi takých tých iných vecí? Zrejme, nič nemáme nové, že? Pozerám nič iné. Ale mali by sme mať odomknutú novú loď. Go to promotion, speak with ship vendor for ship and shuttle requisitions. OK. Vybavujete takéto veci. Acquire ship, customize, manage, či by táto? Ship equipment. To je o tom rozpráva. Sysl, repair ship, naprosi opravíme si našu loď. Ale zači, nemá žiadna také damage? No it hasn't. OK. Znamená, že my by sme si teraz mali speak with ship winter. Ale where is ship winter? Musíme sa aj pozrieť. A dostaneme nejaké tie veci. A dostaneme novú loď. Super, takže dostaneme vlastne super nové veci, ale ešte sa pozrieme prosím, že tu... Počkaj, mňa zabije, mňa to sa... Oni chcú, aby tuto to ešte celé všetko. Vyzerá to tak, ale prepáčte, že sme zazmetkoval. OK. Ten fejzer je super duper. Šucha, šu. Many ships. Dostali sme teda túto jednu a... Kde by sme mali dostať tým malom tú druhú, keď tak rozmýšľam? Ship, require ship and... Requisition ship, starship equipment, nie? Abo nie? No, pozrieme sa predsa, kde to všetko má byť. Kde by sme sa mali opýtať tejto pani? Kapitánska jachta... Pre veteránov, čo budeme už za chvíľku aj my. Acquire ship. A mal sme dostať novú loď zrejme. Áno, máme dostať new ship. Ale my si môžeme kúpiť hociakú sebe, ak sa nemýlim. Toto je z 2011. Constitution Refit. A by som si to vzal nejakú krajšiu loď. No a budeme, nechceme ani eskorty. A chceme... nejakú peknú lodičku. OK, Temporal určite nie. Science Vessel určite nie, takže také nie. Kľudne aj Spellcraft.
Možno, že sú tuto alebo tuto. To je akože veľmi pekné. Čo by sme tým získali? Ja sa bojím, že dostaneme zase nejakú inú maličku, mizernúčku lodičku. Ale musím uznať, že tieto vyzerajú hrozne pekne. Možno, že takúto si zoberieme. Ešte som si není istý. Keď zoberieme Science Vesty do toho. Escort. Tak zoberieme si túto lodičku. Ufú, to sú krsná, to sú zazeny. Rapier. Saber. Neviem, mi sa páči hrozne táto loď a budeme ju volať USS. USS, dajme tomu. Fú, teraz by som úplne na mňa vybachol tieto mená. Neviem, ako by som ju pomenoval, určite číslo by som nehal. A už je naša loď. SS, no tak to by ma vôbec nenapadlo. Nehal by som to USS, dajme si randomize. Washington, Bern, Viena. Dáme USS Slovakia, alebo USS Bratislava. Alebo je to Nagasaki. Alebo Nagasaki môžeme kľudne dať. Nie, Constitution, to je toto pekná lodička. Rozmýšľam, že by sme mohli pomenovať ako... Nie, to mi zjedne ani teraz tým. Fú, teraz ma to úplne dal do rozpakom. OK, tak vymyslíme, dáme na USS Bratislava. My máme, čakujeme predsa patrioti. Patriotizmus a dáme A. A my tu trošku vymyslíme si nejaké číslo. A áno, môžeme dať takto, USS Bratislava, done. Vidím, že je hrozne pekná. A teraz by sme si mali niekde nájsť, že customize ship. Vlastne nie, nechceme ešte žiadne veci na predaj, ale manage ships. Na USS Bratislava, kedy dáme všetky naše escort. A teda pozerám, že má tie isté. V Bratislave o trochu výkonnejšia pozerám. Takže všetky veci, ktoré máme mať, to znamená, že sem si dáme fotonové torpédo, sem si dáme tieto veci a sem si dáme ešte, dáme si sem toto. To pôjde všetko sem. Potom dáme si tento deflektor, tento impulzný pohon, alebo aký je vôbec silnejší, tento je silnejší. Warp drive dáme silnejší, štíty si dáme silnejšie. Štíty, no čo si dáme do štítov? Dáme si tam toto. Oh damn. Dáme si sem. OK, tieto. Nie, tieto. A dáme si sem toto. Janko, musím sa rýchlo rozvrhnúť, čo preto nie. OK, a teraz všetko toto. Unequip. A všetko musíme unequip, aby to všetko vošlo do tej druhej loďky. Tak. Krása. Jak sa nám krásne táto lodička rozoberá? To sme do nej hrozne veľa investovali, keď berem to. To je jedno, máme všetci už na pohľadu, takže ešte dáme tie posledky. Dáme si sem tieto zbranie. Znova nahrať, alebo to tak funguje celé. A hento, necháme si túto dvojku. Čo sa je k devices, tak to necháme to isté, takže všetky pomocné veci v konzoli. Necháme si toto. Science, necháme si toto. Tactical si necháme toto a... A vlastne všetko ostatné máme. Keď to tak zoberieme. Tuto loď. USS Traveler, by sme mohli, to sa znamená, že Ready Starship, takže budeme mať ju hneď ako prvú. Dobre, tak ja idem na ďalšiu misiu a to bude už posledná, kde si skúsime všetky vylepšenia tejto novej lode a hlavne, že ak
a vlastne bude tá lodička, a ja som sám zvedavý. Ešte idem kúpiť nejakú zbraň, keď už máme, ešte máme koľko tých v inventári assets, a ešte máme 76, 78 tisíc. To znamená, že ja ešte na burze niečo kúpim, niečo pekného. Nejaké dobré zbranie, ktoré by sa určite mohli hodiť, takže zatiaľ čaute. Máme už aj po tejto misii. No a my si budeme vyberať, čo chceme. Popravde, mňa najviac láka asi... No, samozrejme, že si najprv všetko, keď všetko dostaneme. Čo ma najprv lákajú tieto konzoly. No, samozrejme, že môžeme si nich vybrať. Ale čo je pre nás najlepšia? Asi táto, lebo... alebo taktikálna. Ja neviem, ešte som to vôbec nerozumela týmto. A máme, no, máme asi nového prírastok do rodiny. A... Bridge of Requisition. Takže sme vybrať
vulkánske, vulkánku, alebo tohto, alebo Trilla. No, keďže sú vulkáni, akože mám ich celkom rád, ale mám radšej Trillov. Biel, celkom chytlavé a pekné. OK, ja som zatiaľ urobil také menšie úpravy. Kúpil som nové tri zbrane, alebo dve, neviem teraz. Vylepšil som motory, dal som lepšie štíty, počkajte, iba toto všetko prerad. Ježišmaria. Dostaneme teda veci, asi zoberieme toto torpeď. No. Ako som hovoril, ja som zrobil všetky možné veci, takže si dávame toto sem. Nič sa tu iné nezmenilo. Body, dáme si to nové, nič som vôbec nezmenil na tomto. Štíty, máme stále tie isté podstate. Iba som si zbran zmenil, ale však to si už vidieť, lebo som to robil cez video. Čo si dáme sem v gách? A nie, víno, to bude dobrá vec. Všetky moduly necháme. Naše lodičke sa stvarilo ultra super. Mne sa páčilo, ako strelil z týchto obidvoch koncov. Z týchto a z týchto a potom ako všetko to pádilo. Ježiš, to bolo super vec. Takže veľmi hovorím, že možno už nevyzerá dizajnovo najlepšie, ale je oveľa lepšie. Mimochodom, tiež máme nový typ warpu, ktorý som kúpil pred touto... pred touto misiou. Už nejdeme za starým warpom 5,5 alebo takto 5,6, že som to tak nejako nastavil, ale teraz idem už nejakých 6,67, čo je uveľa posun, pretože my sme nechodili nikdy takto moc rýchlo. OK, takže ja sa s vami rozlúčim na tento diel, bol kratulinky diel, ale za to si myslím, že tam by ste si dúfam, že užili. Ešte vidím, hovorím jedno Space Engineers a potom možno že ešte niečo iné. Ale neskončím, ešte si upgrademe túto jednu z týchto vec. Zostali sme Space Point, ktorý si môžeme dať do hoci ktorého z týchto vecí. Energy Training, Shield Capacity, Restoration, alebo Hull Capacity. Tak dáme si do tohto Hull Capacity, aby mali väčšiu výdrž pri rôznych prestrelkách. OK, to bolo za dneska všetko. Zdieľajte, komentujte, lajkujte a my sa uvidíme u ďalšieho diela. Čaute, čaute. Ja som Ďalej. Čaute.